Dosiahol som vrchol úspechu v podnikaní. Robil som veci, od ktorých som očakával, že ma urobia vplyvným človekom. To ma ničilo. Hľadala som pravdu. Hľadala som lásku. Nevedela som, kde hľadať. To, čo som skúšala, mi nepomáhalo. Zvonku to vyzeralo, že mám všetko. Vnútri som si však pripadala úplne prázdna. Odkedy zomrel môj brat, cítil som prázdnotu v srdci. Skúšal som všeličo, ale ničím som ju nevedel zaplniť. Všetko muselo byť po mojom. Ostatných som považoval za neschopných, za ľudí, ktorí nevedia, čo robia. Otec ma opustil, keď som bola malá. Nevedela som odpustiť. Mala som depresie, hnevala som sa. Nikto ma nechápal. Teraz sa teším z každého momentu. Je jedno, či je dobrý alebo zlý. Žije sa mi oveľa lepšie. Tlak sveta biznisu a jeho horúčkovité súperenie je už preč. Tá ťažoba zo mňa spadla. Cítim sa milovaná a mám slobodu milovať druhých. Vidím ich ako nádherných ľudí. Mám to isté, čo predtým, ale všetko už dáva zmysel. Oplatí sa žiť a ísť ďalej. Uvedomil som si, že on má veci pod kontrolou. Takže to nie je všetko na mne. Aj rodina si všimla, že som akýsi iný. Som šťastný. Teraz už viem odpustiť a nachádzam v živote veľa radosti. Všetci túžime nájsť zmysel života. Túžime nájsť miesto, kde budeme cítiť pokoj a radosť v našom živote. Všetko, po čom túži naše srdce, môžeme nájsť v Ježišovi. Objav Krista. 7 stretnutí, každý týždeň jedno. Spoločne sa stravujeme. Počúvame dôležité prednášky a potom sa rozdelíme do malých skupiniek, kde máme príležitosť sa rozprávať o tom, čo si myslíme o veciach, ktoré sme práve počuli. A v tom prostredí sme pozvaní hľadať odpoveď na hlboké otázky. Čo je život? Kde nájdem radosť, po ktorej naozaj túžim? Kde nájdem šťastie, vedomie, že môj život má zmysel, cieľ? Neskôr počas tohto kurzu máme úžasnú príležitosť ísť na jednodňové duchovné cvičenia. Od vedomosti prechádzame k Ježišovi, k stretnutiu s ním, aby nám to hlboko zmenilo život. Objav Krista nám dáva možnosť poznať ľudí a stretnúť sa s Kristom, ktorý je odpoveďou na otázku zmyslu života.